Teraz by som si dovolil predstaviť habilitačnú komisiu a oponentov. Členovia komisie sú pani docentka, inžinierka, architektka Roberta Štepanková, filozofie doktorka zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Ďalej pán profesor, inžinier, architekt Petr Hrúša z Technickej univerzity v Ostrave. Oponentami v tomto konaní sú pani profesorka, inžinierka Ľubica Feriancová, filozofie doktorka zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, pani docentka, inžinierka, architektka Jana Gregorová, filozofie doktorka zo stavebnej fakulty našej univerzity, a pani inžinierka Ivana Pasečná, filozofie doktorka ako významná predstaviteľka praxe. Teraz by som si dovolil krátko predstaviť habilitantku pani architektku Katarínu Kristiánovú. V roku 1987 získala titul inžinierka architektka na fakulte architektúry našej univerzity v študijnom odbore urbanizmus a územné plánovanie. V roku 1996 v študijnom odbore Urban Management získala na Erasmus University v Rotterdame titul Master of Administration. Titul PhD získala na stavebnej fakulte našej univerzity v študijnom odbore krajinárstvo v roku 2011. V rámci ďalšieho vzdelávania získala pedagogická 2 až 2003 na magistráte hlavného mesta Slovenskej republiky v Bratislave. V rokoch 2003 až 2008 spolupracovala s architektonickým ateliérom autorizovaného architekta Juraja Ileša. V rokoch 2009 až 2014 bola zamestnaná ako odborná asistentka na fakulte architektúry Slovenskej technickej univerzity. Od roku 2014 do súčasnosti pracuje na fakulte architektúry ako vedecko-výskumná pracovníčka. Pôsobila v celom rade predmetov v oblastiach architektúra a urbanizmus a krajinná architektúra. Jej profil, pokiaľ ide o pôsobenie v pedagogike, o jej výskumné aktivity a takisto pokiaľ ide o jej publikačné výstupy, to ste mali k dispozícii, to uložené na disku a link na ten disk ste dostali spolu s pozvánkou, takže ste si mohli všetko podrobne pozrieť. Ja by som len súhrne povedal, že v zahraničných časopisoch registrovaných v databázach Web of Science a Scopus má 7 publikácií. V týchto databázach má evidovaných 41 citácií. Ten celkový jej publikačný profil je však oveľa bohatší. Celkové si uvádza 115 publikácií, celkovo citácií 142. Takže v tomto zmysle spĺňa a ďaleko prekračuje požadované počty výstupov. Témou habilitačnej prednášky dnešnej bude potenciál zelených koridorov v urbanistickej štruktúre mesta. Takže by som teraz chcel poprosiť pani inžinierku architektku Katarínu Kristiánovú, aby predniesla svoju habilitačnú prednášku v časovom rozsahu zhruba 30 minút. Takže pani kolegyňa, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pán profesor, za predstavenie v takom priaznivom svetle. Dúfam, že tento dojem sa mi podarí aj udržať. Ja začnem zdieľať svoju obrazovku.
Neviem, či je to vidieť. Je to vidieť, len keby ste áno, dali prezentáciu na celú obrazovku. Mám ju už, či nie? Vidíme aj tie bočné panely. Aha. Ľavo, tak dajte prosím vás prezentáciu. Áno. Je teraz na obrazovke. Teraz sa nám stratila vaša obrazovka. Ja vidím. Ja som tiež videl. Aha. A ja som videla. Myslím, že i ja. Všichni sme mieli. Teď ale zmizela tá obrazovka. Áno, lebo som to vypla, tak dám znova. Áno. Je to vidieť? U nás nie. Vidíme nie. Čiernu plochu. Vidíme. Áno. Moment. Nabehlo? Áno. Malo by sa to dať a možno aj dole na vašej obrazovke. A nie je to na celej, lebo ja to mám na celej. A není možné, pane profesore, to nechat? Protože já to mám čitelné a vlevo paní habilitantka by mohla i se vracet k některým slidům. Ano. Ano. Áno, zdieľam teraz ten PowerPoint. A teraz ho vidno celý zrejme. A keď dám prezentáciu od začiatku alebo z aktuálnej snímky. A teraz by to malo ísť. Určite nie, lebo len neviem zapnúť ako... Lebo zdieľa tú prezentáciu, len neviem zapnúť na celú obrazovku. Neviem. Prípadne poprosím. Áno. Prezentácia. Teraz je to už dobré. Už je dobré, už je to dobré. Áno, áno, ďakujem. Dobre, také. Teraz je to v poriadku, takže nech sa páči. Budúcu polhodinu naša pozornosť patrí vám. Ďakujem veľmi pekne. Musím sa napiť, pardon. Ďakujem. Takže v mojej prezentácii v habilitačnej prednáške by som chcela upriamiť pozornosť na potenciál zelených koridorov v urbanistickej štruktúre sídla. Je to téma, ktorá úzko súvisí s mojou pedagogickou činnosťou aj s vedením ateliérových prác.
A súčasne ju vnímam tak trošku možno nie celkom docenenú v súčasných územnoplánovacích prístupoch a v súčasnej urbanisticko-architektonicko-krajinárskej praxi. Prednášku som... Prednášku som zostavila z niekoľkých častí. V úvode by som predstavila zelené koridory vo vývoji urbanistických teórií plánovania mesta. Potom samostatne ekologické siete a tzv. Greenways, zelené cesty. Venovala by som sa, alebo predstavila by som niekoľko príkladov súčasných trendov v plánovaní zelených koridorov a tiež uviedla niekoľko príkladov potenciálu zelených koridorov v mestách na Slovensku. A na záver by som predstavila využitie týchto poznatkov alebo prístupov vo výučbe ateliérovej tvorby. Vo vývoji urbanistických prístupov k plánovaniu miest môžeme pozorovať výrazné koncepty, ktoré sa nevenujú len alebo neorientujú len na saturáciu dostatku zelenie alebo dostatku plôch zelenie v meste, ale rôznymi spôsobmi podporujú myšlienky vytvárania zelených koridorov, vzájomného prepájania zelených priestorov v rámci urbanistickej štruktúry mesta aj s okolitým krajinným zázemím. Tieto koncepty môžeme pozorovať v rôznych v plánovaní miest v rôznych dimenziách. Napríklad ak od vytvárania alejí, ako to vidíme v mestskom pláne Versailles, alebo ako to vidíme aj v líniách bulvárov lemovaných stromoradiami, ktoré sa v druhej polovici 19. storočia po vzore Osmanovej prestavby Paríža stávajú charakteristickou súčasťou mnohých miest. Lemujú dopravné okruhy v priestoroch bývalých ladieb alebo glácis, ako napríklad vo Viedni, alebo možno uviesť aj príklad Mojzesovej ulice v Košiciach. Tieto koncepty zelených koridorov sa uplatňujú aj na celomestskej úrovni. Sú vlastne odpovediami na problémy rastu industriálnych miest a ich nezdravého prostredia. Sú navrhované napríklad formou okružných pásov alebo prstencov, ako napríklad v Ludonovom pláne Londýna alebo v konceptoch záhradných miest, alebo nadobúdajú aj rôzne formy zelených klinov v radiálnom usporiadaní, ako môžeme vidieť napríklad v diagrame Eberstadta z roku 1910. Tieto cirkulárno-radiálne systémy opaskov alebo zelených klinov sú v centre pozornosti plánovania zdravých a funkčných miest v prvej polovici 20. storočia a sú aplikované v mnohých mestách, napríklad Šestakovo plán Veľkej Moskvy alebo v pláne Varšavy. Tiež nadobúdajú aj iné tvary, nielen radiálno-okružné, ale napríklad pásové, ako to vidíme v pásových konceptoch miest, napríklad Milutina, ktorý veľmi úspešne aplikoval aj Voženílek vo svojom pláne pre Baťovany, ktorý tento koncept vlastne funguje v urbanistickej štruktúre dodnes. Veľmi výstižne graficky to uvádzajú aj Gál Kodoň vo svojich skriptách z roku 1981 Tvorba krajiny. Tieto koncepty sú uplatňované aj v povojnovom období, napríklad formou zelených opaskov, ktoré sa stali súčasťou plánovania veľkých miest, napríklad plánu Veľkého Londýna, plánu Sydney alebo Otavy. Paralelne môžeme od druhej polovice 19. storočia pozorovať v urbanistickej štruktúre pozorovať aj vývoj prepájania
jednotlivých parkových plôch, ako napríklad v systéme tzv. Parkways, ktoré navrhujú v roku 1868 Frederick Law Olmsted a Calvert Law, alebo ako to vidíme aj v pláne pre Chicago z roku 1909, alebo ako je to unikátne, ako to je unikátne vytvorené v prípade smaragdového náhrdelníka v Bostone, keď koridor je vedený pozdĺž korita riečky, čo umožňuje mimoúrovňové križovanie peších a cyklistov s komunikáciami pre automobilovú dopravu. Ako príklad takéhoto konceptu, zaujímavý príklad konceptu zeleného koridoru zo Slovenska, možno napríklad spomenúť koncept zelenej priečnej osy Emanuela Hrušku z roku 1948. Tento koncept bol síce aj aplikovaný v územnom pláne Milana Hladkého, ale nebol realizovaný. Možno v tejto súvislosti možno povedať, že je zaujímavé, že teda socialistické plánovanie, ktoré v tom čase pracovalo aj s metodami vyvlastnenia alebo veľkoplošných asanácií, nerealizovalo vlastne žiadny takýto veľkolepý počin implementácie zeleného koridoru. Zelené, teda ekologické siete a tzv. Greenways si zaslúhujú samostatnú kapitolu, možno, lebo krajinná ekológia vlastne prináša v druhej polovici 20. storočia zmenu paradigmy v plánovaní zelených koridorov. Neviem, ako to... Pod vplyvom teórie ostrovov v biogeografii alebo poznatkov o migrácii druhov, krajinná ekológia konceptualizuje myšlienku koridorov vo svojom ponímaní a hovorí o potrebe prepojenia medzi škvrnami alebo plôžkami prirodzených biotopov, tzv. Pečís, keď tieto prepojenia vlastne zabránia fragmentácii, zvýšia biodiverzitu a ekologickú stabilitu krajiny. Na Slovensku sa krajinná ekológia rozvíja v spolupráci s Českou školou a začiatky iniciatívy tvorby územných systémov ekologickej stability možno na Slovensku datovať zhruba od 80. rokov, kedy územný systém ekologickej stability je chápaný ako celopriestorová štruktúra navzájom prepojených ekosystémov, ich zložiek a prvkov, ktorá zabezpečuje rozmanitosť prostredia a podmienok a foriem života v krajine, pričom jej základ predstavujú biocentra, biokoridory a interakčné prvky, od nadregionálneho, regionálneho až po lokálneho významu. Na Slovensku bola koncepcia ÚSES prijatá v roku 1991 na vládnej úrovni a následne boli vypracované územné systémy ekologickej stability pre rôzne hierarchické úrovne od nadregionálnej až po lokálne. Veľmi zaujímavá je aplikácia územných systémov ekologickej stability v urbanizovanom prostredí a vlastne implementácia metodiky ÚSES do metodiky územného plánovania a do územných plánov. Ako vidíme napríklad v územnom pláne Bratislavy alebo v územnom pláne Trnavy. Uplatňovanie ekologických sietí v plánovaných miest vidíme aj v medzinárodnom meradle, možno uvieť príklady mnohých miest. Ďalším takým veľmi, veľmi významným konceptom druhej polovice 20. storočia je koncept Greenways. Termín sa objavuje už v 60. rokoch a popisuje zelené cesty ako kritické spojnice v hierarchii mestských zelených plôch. Téma alebo
problematika Greenways je intenzívne rozvíjana hlavne v 90. rokoch, kedy vychádzajú viaceré publikácie, napríklad Greenways for America z roku 1990 alebo Guide to Planning and Design Development, Greenways, Guide of Planning and Design, a po ktorých nasledujú aj dve špecializované čísla časopisu Landscape a Urban Planning, ktoré priniesli prehľad rôznych prístupov k plánovaniu Greenways z celého sveta. Dá sa povedať, že Greenways je takým generickým pojmom a je používaný na širokú škálu stratégií, konceptov, plánov. Typológia Greenways je veľmi široká, môžu byť klasifikované alebo kategorizované na základe rozsahu, cieľov, kontextu krajiny či plánovacej stratégie. Sú chápané ako multifunkčné zelené koridory, čiže spájajú environmentálne, ekologické funkcie s tými rekreačnými, kultúrnymi, estetickými a ďalšími a tiež sa uplatňujú v rôznych mierkach. Možno ako taký zaujímavý príklad tohto typologického druhu možno uviesť Skyway podľa typológie Turnera a vidíme aj príklad jej aplikácie na strechách garáži v Singapúre. Tiež možno povedať, že trend skúmania alebo aj plánovania zelených koridorov silnie v ostatných rokoch. Vidieť to napríklad na grafoch Horteho a Eisenmana z roku 2020, ktorí skúmali výskyt slova vo vedeckých databázach a tiež vidíme, že geograficky je táto téma sa viaže skôr na teda územie Spojených štátov a Číny. Trend teda plánovania zelených koridorov nesilnie len vo výskume, ale aj v plánovacej praxi alebo v praxi. Na celomestskej úrovni to ukazujú napríklad rôzne príklady z mnohých miest sveta, napríklad z Číny, či zo susedných krajín z Viedne, z Grácu. A tiež možno uviesť nielen príklady z takýchto veľkých miest, ale napríklad aj z malých miest. Napríklad príklad mestečka Leoben ukazuje plánovanie od konceptu z celomestskej úrovne až ako sa premieta do etapovitej realizácie. Podobný spôsob alebo postup od celku k detailu aplikujeme aj pri výučbe ateliérovej tvorby. Tiež možno povedať, že veľmi veľa príkladov ukazuje, ako sú zelené koridory spätne aplikované do veľmi silne urbanizované štruktúry, využívajúc väčšinou bývalé koridory technickej či dopravnej infraštruktúry, ako je to napríklad alebo High Line v New Yorku, či parky v Berlíne, ktoré využívajú priestory bývalých železničných tratí. Možno tiež uviesť príklady, alebo veľkú skupinu príkladov tvoria príklady Greenways vytváraných pozdĺž revitalizovaných vodných tokov, kde tiež môžeme uviesť príklady vo veľkých mierkach, napríklad z ázijských miest v Šangaji boli vybudované takéto zelené cesty, ktoré označujú za prírodné, budované a zmiešané. Realizovali ich aj v rámci budovania areálu Expo 2010, alebo možno uviesť príklad zo Soulu, kde takýto verejný rekreačný priestor bol vytvorený odstránením dopravného prekrytia pôvodného toku. Projekt bol aj veľmi kritizovaný, ale stal sa veľmi populárnym medzi obyvateľmi, turistami a vytvoril aj taký tzv. Kultúrny opasok mesta. Tiež môžeme nájsť aj príklady.
Príklady teda z menších miest, ktoré sú samozrejme bližšie podmienkam miest na Slovensku. Napríklad v Sheffielde okolo riečky Don s viacerými prítokmi boli v minulosti sústredené malé hámre alebo hute na výrobu ocele a po zániku tejto výroby v týchto koridoroch vznikli spontánne zelené trasy, ktoré vlastne aj prezentujú toto kultúrno-historické dedičstvo. Možno spomenúť aj príklad napríklad zo susednej Českej republiky, revitalizáciu rieky Svratky v Brne. Myslím, že tento revitalizácia úseku na obrázku by sa mala realizovať začať tohto roku. A vlastne taký cieľom takýchto úprav je teda jednak ochrana pred povodňami, rôzne prírode blízke opatrenia pre zlepšenie ekologického stavu vodného toku a súčasne vznik priestorov pre obyvateľov, návštevníkov, pre trávenie času pri rieke a teda v súvislosti aj s cyklistickými a pešimi trasami. Zo Slovenska možno tiež spomenúť niekoľko príkladov, ako taký prvý alebo výnimočný alebo príklad dobrej praxe možno uviesť napríklad revitalizáciu potoka Dubová v Piešťanoch pod vedením krajinnej architektky Evy Wernerovej, kde sa podarilo z potoka Dubová vytvoriť akýsi aj mestotvorný prvok s vyváženým pomerom medzi rešpektovaním prírodného fenoménu a možnosťami jeho využívania pre rekreačné aktivity, voľnočasové aktivity. Je vytvorená trasa pre cyklistov peších s lavičkami, stolmi, odpočívadlami, mostikmi. Zlepšili sa aj ekologické podmienky toku a samočistiaca schopnosť vody. V mnohých mestách však žiaľ potenciál pre vytvorenie takýchto zelených koridorov nebol alebo nie je využitý. Ako taký príklad uviez aj príklad Prešova a osud Mlynského náhonu v Prešove, kde hoci už náhon nebol funkčný, ale jeho koridor bol stále čitateľný v urbanistickej štruktúre, ponúkal rôzne možnosti interpretácie rôznymi formami, či už zeleného koridoru, či už s vodou, alebo aj bez vody, alebo prevedenie cyklotrasy, pešej trasy, alebo revitalizáciou formou dažďových záhrad, alebo pre nové formy manažmentu dažďovej vody. Žiaľ, mesto nebolo schopné využiť tento potenciál a tak stratilo aj kus histórie, kultúrneho dedičstva, kus identity. Koridor bol zasypaný, v niektorých častiach boli aj parcely predané vlastníkom rodinných domov a časť koridoru bola rozšírená, teda využitá pre rozšírené komunikácie a jeho zvyšky boli využité aj pre vytvorenie cyklistickej trasy, ktoré však možno chýba invenčnejšie architektonické stvárnenie alebo prírode blízke riešenie alebo aj prezentácia historického dedičstva. Ďalší príklad, Košíc, ukazuje, že je tu veľký predpoklad, že vízia zeleného koridoru sa naplní, aj napriek tomu, že teda časť náhonu v kontakte s historickým jadrom bola využitá pre vedenie dopravnej komunikácie. Nedávno prebehla súťaž pre severnú časť náhonu, v ktorej dnes je vlastne voda. A urbanistická štúdia mestskej zelene aj územný plán Košíc odhaľujú aj potenciál južnej časti koridoru, ktorý by možno mohol koridorom prepojiť aj sídlisko, napríklad sídlisko nad jazerom priamo s centrom mesta. Z hľadiska plánovania zelených koridorov je zaujímavý aj pohľad na Bratislavu, kde Malé Karpaty
vytvárajú zelený klín a výrazným je aj koridor Dunaja. A z celomestského či z regionálneho pohľadu je otázkou aj, či sa v budúcnosti budú vyvíjať aj koncepty posilnenia zelených opaskov v súvislosti s rastom mesta a prebiehajúcou suburbanizáciou. Tiež sa v súčasnosti rodia aj zaujímavé koncepty alebo vízie koridorov chorvátskeho ramena a aj posilnenie koridoru pozdĺž Dunaja víziou Bratislavského Dunajského parku. Takisto možno povedať, že potenciál má napríklad aj tiež koridor železničnej trate Bratislava filiálka. Možno na záver, neviem, v akom som časovom, aký mám limit ešte? Som to možno ešte trošku hnala. Som to hnala dosť. Na záver možno predstaviť teda tie teda využitie týchto poznatkov alebo týchto prístupov vo výučbe ateliérovej tvorby. Urbanistické a krajinárske plánovanie a uvedomeniu si dôležitosti, ich dôležitosti a potreby formovania takýchto koridorov napomáha výrazne, veľmi výrazne aj súčasný infraštruktúrálny pohľad na systémy zelené v meste, napríklad pod pojmami zelená alebo zelenomodrá infraštruktúra či koncept ekosystémových služieb. V tom pojme zelená infraštruktúra je vyjadrená potreba celopriestorovej štruktúry navzájom prepojených zložiek a prvkov. A takáto štruktúra je schopná zabezpečiť optimálne využívanie úžitkov ekosystémových služieb od tých environmentálnych, ekologických až po tie kultúrne a spoločenské. A tiež je možno dôležité povedať, že je potrebné, aby a veľmi dôležité, aby samosprávy vnímali svoj mandát pri formulovaní spoločenskej externality zelených koridorov alebo teda verejnej zelene všeobecne ako verejných statkov je veľmi ťažké internalizovať. Hoci v súčasnosti sa tiež objavujú alebo je snahou vyvíjať rôzne modely možností tzv. Platieb za ekosystémové služby, ktoré by tiež možno mohli napomôcť lepšiemu uplatneniu zelených koridorov v štruktúre sídla. Na záver teda ešte niekoľko tých príkladov, ako uplatňujeme tento princíp zelených tvorby, zelených alebo formovania zelených koridorov vo výučbe ateliérovej tvorby. Napríklad so študentmi sme v rámci projektu Danurb riešili taký zelený koridor pozdĺž Dunaja v Štúrove, kde študenti riešili koncept celej trasy a celého pásu alebo koridoru s tým, že vlastne v detailoch vyriešili určité úseky, zaujímavé body. Táto práca získala aj cenu docenta Kodoňa. Ďalší takýto príklad tiež v projekte Danurb, koridor zelený pozdĺž Váhu v Komárne. A posledným príkladom je vlastne aj príklad koridoru, ktorý študenti riešili minulého roku v rámci súťaže, medzinárodnej súťaže Lenotr Cross Border Landscapes, kde vlastne riešili koridor pozdĺž hranice v Bratislave medzi Rakúskom, medzi teda Bratislavou, Slovenskom, Rakúskom a Maďarskom, čiže
vlastne trasy tzv. Európskeho zeleného opasku železnej opony a za tento návrh získali v tejto súťaži aj odmenu. Ďakujem veľmi pekne. Pani architektka, ďakujem za prednesenie habilitačnej prednášky, ktorá s touto témou bola schválená vedeckou a umeleckou radou našej fakulty. A teraz by som poprosil všetkých prítomných, aby sa zúčastnili diskusie k tejto prednáške. Teda poďme si dať rozpravu. Môže sa hlásiť aj verejnosť. Nech sa páči. Môžem sa len spýtať? Isté. Ja som dostala písať oponentský posudok na prácu Grota v historických záhradách Slovenska. Pani docentka, to bola habilitačná práca a toto bola habilitačná prednáška. Predstavenie habilitačnej práce a rozpráva k nej bude ďalší bod tohto konania. Ďakujem. Takže teraz ešte raz prosím rozprava k habilitačnej prednáške. Pán profesor Kováč sa hlási. Nech sa páči, pán profesor. Idem, pozdravujem všetkých. Postavím otázku takto. Každé sídlo má samozrejme iné danosti, iné predpoklady, iný vývoj svojho rozvoja za sebou. A nie v každom sídle je možné rozvíjať, by som povedal, systém týchto koridorov zelených alebo línií. A napriek tomu chceme, aby aj toto mesto bolo zelené. Teda nie všade je možné vytvoriť nejaký spojitý systém zelene. Aké iné systémy môžeme ponúknuť sídlám v prípade, že nevieme vyvinúť z nejakých hľadisk územných, povedzme takéto koridory alebo línie, o ktorých bola teda táto prednáška. Ako to môžeme kompenzovať? Tak určite si myslím, že dnes už ako tými spôsobmi kompenzácie, teda je množstvo spôsobov od ktorými sa vlastne aj zaoberáme, od ozeleňovania aj vlastne architektúry zastávaných teda budov. Až by som povedala, že vlastne ak ide o tak silne zastávané územie, tak toto sú spôsoby. A samozrejme ešte možno spomenúť, že v našich mestách alebo v podmienkach našich miest vlastne ani nie je taký nedostatok zelených plôch. Hej, naopak, lebo vidíme urbanistické štruktúry, sídlisk, kde je teda naozaj dostatok zelenia alebo zelených plôch. Ide možno aj o tú kvalitu. A povedala by som, že súčasná urbanisticko-architektonicko-krajinárska praxa hlavne sústreďuje na teda skvalitnenie týchto plôch. S tým, že v súčasnosti sa aplikujú aj tie súčasné prístupy alebo odpovediami aj tie reflexie na tie procesy zmeny klímy, rôzne adaptačné opatrenia a podobne, čiže pracuje sa aj s dažďovou vodou. Ale si myslím, že na druhej strane je veľmi dôležité práve tieto koridory, a možno aj tak, ako ich aplikuje ten koncept Greenways, že oni vlastne ani nemusia byť až tak niekedy až tak veľmi zelené, alebo až tak veľmi zelené vo všetkých tých častiach, že vlastne sú to aj isté cesty, napríklad okolo tých koridorov mlynských náhonov, kde máme veľa príkladov aj zo slovenských miest, kde boli zasypané, ale niekedy naozaj ten koridor ešte existuje v tej mestskej štruktúre.
A tiež tam je možno dôležitý ten aspekt aj tých vlastníckych vzťahov, že ten koridor je niekedy alebo takmer vždy vo vlastníctve či už štátu alebo teda obcí. A ešte možno k tým koridorom, že dnes vidíme aj ten trend, že mesta sú obkružované tými komunikáciami, okruhmi dopravnými a tak, ako budujeme ekodukty pre zver, ako keby by sme potrebovali vytvoriť tie zelené trasy a kontakt aj tej urbanizovanej štruktúry mesta s okolitým krajinným zázemím a podobne. Ale to zase odbieham ku koridorom. Neviem, či som správne zodpovedala, ale naozaj je teda mnoho spôsobov, ako zabezpečiť tie ekosystémové služby zelene aj v urbanizovanom území inými spôsobmi. Áno, ďakujem. Záver je jednoznačný, že každé sídlo samozrejme si musí vypracovať úplne vlastnú originálnu a individuálnu koncepciu v tejto záležitosti, v tej zelenej infraštruktúre. A súhlasím s tým, presne s tou odpovedou, že tam, kde miera urbanity alebo urbanizácie neumožňuje vyvinutie nejakých takýchto komplexných prírodných alebo krajinných systémov, že tam musí nastúpiť niečo umelé, ako napríklad tá zelená architektúra, o ktorej ste rozprávali, že musíme sa sústrediť nie na kvantifikáciu zelenia, ale na jej kvantitatívne vyjadrenie aj s tým zachytávaním vody, ako napríklad aj ekoindexy. Proste úplne iné ukazovatele používať aj územnoplánovacie praxi. A súhlasím aj s tým posledným, čo ste povedali, že niekedy stačí málo, že tu nemusí ísť v tomto prípade o predstavu, že to musí byť nejaký komplexný zelený pás, ako treba si myslel Hruška, ale niekedy stačí, keď taká krížna ulica, ktorá nemá dnes jeden strom, keď sa tam vysadí z jednej, z druhej strany alea a už je to niečo iné aj architektonicky v tom priestore, aj by som povedal ekologicky, aj esteticky. Takže skutočne tá odpoveď mňa uspokojila, lebo niekedy sú to aj malé zásahy v tom verejnom priestore, ktoré môžu vytvoriť práve spojitosť v tom meste takú. A toto je, myslím si, že naša slabina, práve ten verejný priestor. Ďakujem. Dobre, teraz nasleduje pán Attila Tóth a potom pani architektka Pasečná. Dobrý deň, prajem, ďakujem za slovo. Attila Tóth zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Ďakujem veľmi pekne za podnetnú habilitačnú prednášku. Bola veľmi zaujímavá, tematicky mi je veľmi blízka, lebo tiež sa venujem tejto oblasti. A nadviažem ešte možno v rozprave na tú diskusiu o tých otvorených priestoroch, tak napríklad aj Viedeň išla cestou, že v roku 2015 vypracovali koncept, ktorý sa volá Grün und Freiraum, čiže dali dokopy ako keby zelené a otvorené priestory. A v tej koncepcii sa hovorí o Freiraumgerechtigkeit, čiže spravodlivosť poskytovania otvorených priestorov, ktorá má byť rovnomerne rozptýlená po meste a prístupná pre všetkých ľudí a všetky sociálne skupiny. Takže myslím si, že aj vo svete sa ukazuje, že nie len tie zelené priestory, ale aj tie otvorené priestory, ktoré ideálne teda majú prvky zelene, ale nemusia byť a priori celé zelené. A ja by som habilitantke chcel položiť takú otázku, nadviažem na jej posledný slajd, kde ukázala projekt, s ktorým získali v rámci Cross Border Landscapes títo študenti, ktorí boli na Erasmus plus pobyte, čestné uznanie. A s tým súvisí moja otázka, lebo už vo svete vidíme príklady, kedy sa spájajú mestá dokopy, napríklad v Nemecku v prípade Bergische Städte Dreieck, to boli vlastne tri mestá, ktoré sa dali dokopy a vypracovali spoločný koncept zelene. Alebo teraz novšie Vieden napríklad naprieč hranicami krajinských štátov Viedne a Dolného Rakúska vypracovali spoločný koncept zeleného klimu. Že ako to vidíš, Katka, na Slovensku? Potenciál na spoluprácu medzi mestami, obcami, alebo ich teda naprieč ich katastrálnymi hranicami,
a prípadne aj medzi regiónmi, tam, kde teda dochádza k stretu dvoch regionálnych hraníc. Ďakujem. Áno, áno, je to respektíve, keď sme tento koncept robili, netušili sme ešte, čo príde. A je to určite teda veľmi potrebné práve táto spolupráca, lebo naozaj takéto koridory nie sú obmedzené administratívnymi hranicami, či už miest, obcí, alebo teda krajín. Ale žiaľ, je teda zaujímavé, alebo teda je to určitý taká veľmi veľká zmena, teda súčasná, že ako sa to teda stalo, že zrazu teda hranica vlastne nebola a zrazu hranica je. Čiže to je taký moment tých hraníc, že teda tie hranice administratívne vedia zmeniť koncepty. To sme videli aj v minulosti a teda cítime to aj v súčasnosti. Ale naozaj koncepty koridorov by som povedala, že je tam potrebná spolupráca a myslím si, že tá spolupráca aj je. Nakoniec aj vo vidieckom prostredí to človek vidí, že ešte aj medzi jednotlivými napríklad vidieckými sídlami ako keby zanikli isté koridory možno poľných ciest alebo istých prepojení medzi dedinami, že vlastne všetko sa deje len tými automobilovými komunikáciami a že isté budovanie cyklistických trás napríklad alebo nakoniec aj peších prepojení tiež využívajúc možno koridory vodných tokov v krajine, že veľmi, veľmi, možno aj v budúcnosti bude a zas možno to aplikovať možno aj na súčasnú situáciu koronakrízu, že ktorá ukázala, ako veľmi vlastne ľudia potrebujú takéto koridory. V Bratislave bol koridor Hrádze pozdĺž Dunaja veľmi využívaný, alebo zrejme aj je. Neviem, či som zodpovedala. Alebo či som sa dotkla. Ďakujem, však to ani nebola taká štandardná otázka. Skôr ma zaujímal tvoj názor na to. Ale a súčasne to ešte to by som možno podotkla, že práve to kladie tie vysoké nároky na tú schopnosť zmanéžovať takéto počiny, pretože vyžaduje súčinnosť viacerých strán a teda rôznych stakeholderov pri tvorbe takýchto konceptov. Ďakujem. Dobre, nech sa páči pani architektka Pasečná. Ja by som chcela len toľko k tejto téme, že si myslím, že z hľadiska praxe to vnímam tak, že je veľký tlak na túto zelenú infraštruktúru z hľadiska toho, že nachádzame sa v pandemickej situácii, kedy je naozaj potrebné rozptýliť ľudí a vnímam to tak, že obyvatelia, ktorí sa nachádzajú v historických centrách, nemajú dostupnú zeleň v pešej vzdialenosti, musia využívať automobilovú dopravu. Teda je naozaj potrebné zabezpečiť dostupnosť 300 metrov 10 minút od bývania pre všetkých obyvateľov mesta. To je už dávno známe. A okrem toho je tu tlak, čo sa týka klímy, dosť výrazný aj od tej mladšej generácie. Čím ďalej, tým väčší. Naozaj je potrebné ochladzovať ľudí, aby sa človek mohol pohodlne, zdravotne, komfortne dostať z jedného bodu do druhého bodu. Nielen staršie obyvateľstvo, ale celkovo veľmi výrazne sa mení tá klíma. A vysoká zeleň, stromy dokážu zlepšiť tú mikroklimu výrazne o niekoľko stupňov. Kvôli tomu si myslím, že bude čím ďalej tým väčší tlak na vytváranie takýchto greenways štruktúr.
Myslím, že tomu môže dopomôcť spolupráca mesta skrz, v Bratislave to vnímam skrz Metropolitného inštitútu Bratislavy, ktorí vypracovali koncepciu verejných priestorov zelene a snažia sa využívať, rozpracovať zvyškové priestory v rámci mesta a spájať ich. A tiež vnímam to aj skrz požiadaviek developerov, ktorí chcú dosahovať čo najvyššie hodnotenia vo svojich BRIM posudkoch, tlačia na to, aby architekti, krajinní architekti navrhli čo najviac miesta, ktoré verejné priestory, ktoré majú čo najvyššiu biodiverzitu, aby nahnali tie body a je to na nás, aby sme do územia dostali tú kvalitu. Problém je ten, že v tých BRIM posudkoch to nie je presne stanovené, že ako dosiahnuť tú ekologickú kvalitu, ale aj socioekonomické faktory. Čiže je na nás, architektov, krajinných architektov, aby sme čím viac o tom rozprávali, aby sme zadali tie kritériá pre tých developerov, aby sme na tom trvali a spolupracovali nejakým spôsobom, možno s tým Metropolitným inštitútom, s mestom. A to si myslím, že je taká cesta. Už ďalej nebudem zdržiavať. Áno, a ja som, možno som to tiež aj nepovedala, že vlastne pozorujeme aj tie občianske iniciatívy, ktoré sa zasadzujú teda za to, aby v meste bolo dostatok zelene, ale že možno práve tí krajinní architekti, urbanisti sú tí odborníci, ktorí dokážu istým spôsobom tak vidieť v tej štruktúre mesta ten potenciál taký, ktorý možno iným nie je až tak očividný alebo zreteľný. Takže môžu odhaliť takéto súvislosti a väzby v tom území pre rozvoj napríklad aj týchto koridorov. Kvôli tomu sme my architekti a urbanisti na svete. Áno. Teraz sa prihlásila do rozpravy pani docentka Gregorová a potom pán profesor Hrúša. Ja by som nadviazala na tému, ktorú mi teda povedala predchodkyňa. Asi v tom zmysle, že zaoberám sa pamiatkami, prezentáciou pamiatok a v tomto kontexte bola spomenutá aj problematika identity, možnosť návratu k niektorým systémom, ktoré vytvárali identickú charakteristiku sídla. Hovorili ste o náhonoch, prípadne iných líniách, ktoré v histórii zohrávali najmä možno aj technickú alebo technologickú stránku. V tejto súvislosti sa vás chcem spýtať, narážam teraz na územný plán Trnavy, priznám sa, že nepoznám tú aktualizáciu z 2015, ktorú ste vy teda tam uviedli. Bol dlhodobý problém aj s nastavením koncepcie zelene v meste, pretože mesto nemalo dostatok zelených plôch pre obyvateľov. Hej. Teraz nehovorím o historickom jade, hovorím celkovo o sídle. Bola dosť podceňovaná tá koncepcia vytvárania adekvátnych plôch dostupnej vzdialenosti voči teda tomu centru mesta. A reakcia na to vznikla, že teda treba okamžite dostávať zeleň do vnútra historického jadra a v miestach, kde pôvodne boli možno iné línie alebo iné prvky, bolo možné dostávať zeleň, ale bola potom požiadavka, že tá zeleň mala byť takisto nejako limitovaná, buď výberom druhov, alebo objemovou štruktúrou vlastne voči tej pamiatke, ktorá má nejakú charakteristiku a mala byť prezentovaná. Čiže moja otázka si na vás by zniela asi následovne. Máte dojem aj na základe toho, čo tu bolo povedané, kde je jednoznačné, že tie ekologické princípy momentálne aj v dobe zmeny klímy budú asi tie veľmi dôležité. Do akej miery by ste mohli splniť požiadavku pri pamiatkároch, prípadne pri niekom, kto chce navrátiť alebo obnoviť identitu mesta v miestach, kde by bolo možné aplikovať aj tieto ekologické zelené pásy. Vedeli by ste si predstaviť limitovaný výber návrhu tak v polohe plochy ako výberu druhov, alebo proste ako by ste reagovali na takúto možno na prvý pohľad takú konfrontačnú východiskovú situáciu? Ja si myslím, že naozaj treba rešpektovať aj to historické prostredie,
teda, že naozaj nie je možné ozeleňovať alebo ísť nejak v rozpore možno s tým, s tým géniom loci toho charakteru, toho historického prostredia, napríklad tých stredovekých miest, kde teda naozaj tá zeleň historicky nebola súčasťou, respektíve bola možno výsadou areálov, komplexov, kláštorov a podobne. A na druhej strane možno povedať, ale istý tiež fakt, napríklad aj v prípade Trnavy, že historicky napríklad pretekali teda tou štruktúrou, alebo povedla aj tie historické toky. Myslím, že aj nejaký potôčik tiekol aj priamo cez mesto. Čiže sú aj isté aspekty, ktoré ako keby znova v tom kontexte tej zmeny klímy, že je možné možno tiež akýmsi spôsobom sa vracať k tomu. A zrejme treba v týchto historických jadrách hľadať akýsi kompromis, teda uplatnenie tých prvkov zelene v historickom jadre. Ale napríklad v koncepte z takého urbanistického hľadiska zase v tej Trnave vidíme, ako ten obchvat mesta odrezal vlastne tú východnú časť mesta od krajiny, alebo že vlastne takéto väčšie rekreačné priestory sa sústredujú v tej západnej časti. A že znova možno ten koridor, teraz neviem, ako sa volá ten potok, respektíve ten vodný tok, ale tiež v niektorých miestach napríklad bol prekrytý. Čiže sú to také podnety rozmýšľať o tom, ako dostať teda aj tú zeleň, prípadne aj tie riešenia možno s manažmentom dažďovej vody. Hej. Tiež nemožno zasakovať dažďovú vodu vo všetkých priestoroch, kdekoľvek a podobne. Takže, ale určite je to teda problematika, ktorá potrebuje zamýšľanie sa nad tým a možno aplikáciu takých riešení, by som povedala. Moja otázka zniela na druhý zelene. Či viete vy? Druhý zelene, pretože tam je samozrejme, že tá Trnávka, aj ten náhon Trnávky, to je jasné, že potenciál, ale momentálne je problém, že sa aplikujú napríklad tie divoké trávy alebo také predzahradkové systémy výsadby v miestach, kde by mala vyznieť v podstate tráva, prípadne solitérne stromy. Že sa vlastne ako keby infiltrujú alebo využívajú také typy charakterov zelených ploch, ktoré možno voči určitým polohám pri tej pamiatke nemajú svoje miesto. Chápete, ako keby koncepcia alebo kompozícia celkového toho návrhu by sa hodila možno do záhrady alebo do nejakého vnútorného zámockého areálu, proste nie do miesta priekopy, hej, napríklad, že teda to by možno bolo tiež fajn nejakým spôsobom potom sa tomu bližšie venovať, lebo toto niekedy veľakrát aj sa povie dobrý princíp, že áno, treba tam ten zelený koridor, len to jeho reálne naplnenie niekedy býva dosť rozporuplné. Ja hovorím teraz všeobecne, nemyslím na to. Áno, áno. Ďakujem. Áno, ďakujem. Pán profesor Hrúša, nech sa páči. Děkuji za slovo. Děkuji paní habilitantce za přednášku. Já mám otázku, která navazuje na pana profesora Kováče i na paní kolegyni Gregorovou. Pokusím si uvést velmi krátce. Mně připadá tato velmi podstatná záslužná práce orientovaná na takový měkký přístup v těch tvrdých datech měst, kde se pohybujeme, představuje takzvaný třeba nepřebujelý život, který se trošičku může zvlášť v dnešní době alternovat tomu civilizačnímu neštěstí, život zbavený veškerého pohodlí, zábavy i těch volnočasových aktivit, kterých se stále politikové zaklínají z důvodu populismu nás aspoň v České republice, a jak tato předestřená tématika souvisí v návaznosti na památky, na to, co má kromě identity určitou idealitu,
hodnoty nebo hodnot, nejenom teda těch vzešlých z genia loci, ale třeba z genia tempori nebo genia rei, to znamená ducha času, místa. A otázka teda zní po nějakých latentních objektivních kritériích toho, že právě toto řešení, kromě těch té imanence, toho imanentního příručního fungování, jak ho vnímají všichni ekologové, jak by se měla hodnotit nebo mohla hodnotit ještě jinak. Objektivněji, dejme tomu víc metafyzicky, v návaznosti na památkové prostředí, na geometrii města, třeba v uspořádání nějaké latentní geometrie nebo něčeho, co má víc věcné než biologicko-imanentní uspořádání. Možná, že je to složité, ale směřuji to k tomu, jestli existuje nějaká cesta, jak kromě samotné ekologie obhájit tady tyto greenways nebo zásahy těch enkláv do městských struktur, aniž by se opírali o to, co představuje přebujelý život. Takže poměrně složité, nevím, jestli je mě rozuměno, ale volání po něčem ještě dalším, než je jenom, že zeleň je zeleň. Když se někdo ze mých studentů ohání zelení, to už jenom na okraji, tak já říkám, že jsem na vojně zažil zeleň, že se tráva natírala na zeleno. Takže jiný přístup, který by to objektivizoval. Ano, možno taky, že aj člověk je len tvor, tvor a že vlastně potřebuje také ty svoje koridory pohybu a že teda nemusí být zas až tak úplně zelené, ale teda ty zelené jsou tiež dobré a potřebuje aj ty zelené. A vlastne práve to možno tam sledovať znova ten posun tej paradigmy medzi tými ekologickými sieťami a tými greenways. Že zrazu tie greenways to videli nielen z toho ekologického hľadiska, ale vlastne z toho hľadiska človeka. A myslím si, že v tých našich urbanistických štruktúrach miest máme tie miesta, ktoré sú také nedostupné a obchádzame teda tú štruktúru a často ju obchádzame vlastne autom a podobne. Čiže si myslím, že to je také tie, tak ako som to povedala na začiatku, že pre človeka ako tvora je potrebné mať tie svoje koridory pohybu a či už sú to nakoniec v tej typológii Greenways toho Turnera, ktorý mal tú Skyway, tak mal aj tzv. Glazeway. To boli tie pasáže, urbanistické pasáže v urbanistickej štruktúre. No, neviem, či som to dosť teda rozšírila do takej tej roviny filozofickej, ale možno takto jednoducho. Ďakujem, mne to stačí. Je to samozrejme na konferencii toto téma, ale je to tam obsažené, vidieť, že máte. Takže ďakujem ešte jednu. Ďakujem. Ja keď smiem sa pripojiť krátkým komentárom, ja by som na pána profesora Hrušu nadviazal možno úvahou, že aj mestská vegetácia je súčasť kultúry, že to nie je len ekologický, ale aj kultúrny fenomén. A s tým, že je to kultúrny fenomén, tak sa veľmi dobre spája s prostredím, ktoré je postavené, ktoré je vytvorené nami ľuďmi. Takže v tomto kontexte mi to príde ako prirodzený stav vecí potom. Vážení všetci virtuálne prítomní, nevidím žiadnu prihlášku ďalšiu do diskusie. Predpokladám teda, že už nie sú otázky a podnety na tému habilitačnej prednášky. Zdá sa, že nie, zoznam nevykazuje žiadne žlté ručičky, takže si dovolím
Mal som krátky výpadok v sieti, tak neviem, či ste ma počuli. Nepočuli. Takže som skonštatoval, že nevidím žiadne ďalšie prihlásenia do diskusie, do rozpravy. Takže končím túto časť nášho stretnutia, ktorá sa týkala habilitačnej prednášky. A dovolím si otvoriť druhú časť, v ktorej už pôjde o samotnú habilitačnú prácu. Začneme teda tým, že pani habilitantka nám veľmi stručne predstaví svoju habilitačnú prácu, ktorú spracovala na tému grota v historických záhradách Slovenska. A po predstavení tejto práce potom budú nasledovať stanoviská oponentov a ďalšia rozprava k tejto práci a k tejto téme. Takže pani architektka Kristiánová, nech sa páči, máte 10-12 minút. Áno, neviem, či je vidieť. Áno, dám to ešte teda prezentácia od začiatku. Je to vidieť, prosím? Že neviem, prečo to neviem. Skúsim to. Neviem, či je to vidieť. Neviem, prečo to tak isto ako predtým mi to nejak... Neviem, či je už, či nabehlo. Áno, ďakujem. Áno, teraz je to v poriadku. Ďakujem. Čiže moja habilitačná práca bola orientovaná skôr teda k histórii a teórii krajinej architektúry, grota v historických parkoch a záhradách Slovenska. Možno, že by som začala teda tak, ešte by som si dovolila odbočiť na začiatku, že vlastne prečo ma tá grota tak zaujala, že je to teda taký zvláštny architektonický fenomén. Nedávno som našla takýto príklad z Moskvy, Gorkého ústredný park kultúry a oddychu. A je to vlastne taká úprava nábrežia, respektíve kaskádovitá fontána, kde je tiež použitý takýto motív groty z 1937 a sochy z roku 1952 akademika Vlasová. A vidíme, toto je taký bočný pohľad a existuje aj v súčasnosti. A tiež vidíme, že zrazu zmizli z toho otvoru tie kvaple. A že to tiež trošku tak svedčí možno o akomsi podcenení toho groteskného prvku v tej kompozícii, ako keby nebol považovaný za dostatočne potrebný pre tú kompozíciu ako celok. Takže to je taký zaujímavý príklad. Ale v mojej teda habilitačnej práci som sa venovala teda grote v historických parkoch a záhradách. V tej úvodnej časti boli predstavené také kontexty
groty, jej možno toho fenoménu jaskyne premietaného vo vedomí človeka, akési symbolické významy viažúce sa k, teda k prostrediu jaskyne. Potom tá etapa, kedy sa vlastne grota stáva objektom záhradnej architektúry. V ďalších častiach som predstavila taký rýchly, by som povedala, prehľad vývoja objektu groty, kde vidíme, že naozaj nadobúda rôzne formy od stavieb cez by som povedala, groteskné úpravy fontán a podobne. Čiže je to taký fenomén, ktorý by som možno prirovnala ku koronavírusu, že tak mutuje. Nadobúda naozaj rôzne architektonické umelecké formy. A potom je čas, ktorá sa venuje grotám v parkoch a záhradách Slovenska. Predstavila som 10 grot, z ktorých niektoré sú vlastne tie, ktoré už zanikli. Čiže ich poznáme už len z archívnych a literárnych prameňov alebo vizuálnych, grafických prameňov. To bola grota v arcibiskupskej záhrade v Bratislave. Čiže polovica 17. storočia. Potom grota v Erdődyho záhrade z rokov, teda poznáme teda jej opisy z istých rokov, čiže podľa toho vieme približne možno datovať obdobie. Tá sa však tiež nezachovala, pozostatkom je len pavilón, dnes, neviem, myslím, že rodinný dom na ulici Vlčková. Potom je to grota, ktorá ako jediná, dá sa povedať, sa zachovala z tohto obdobia a vlastne nie je celkom tak samostatnou grotou. Je to vlastne groteskná úprava sály Tereny. To možno povedať, že tam je taký súvis vlastne aj napríklad s záhradami arcibiskupskými v Kroměříži. Tí istí autori participovali pri úprave, napríklad architekt Filiberto Lucchese alebo Carpoforo Tenkala s výzdobou malieb. Je to zhruba aj to isté obdobie, kedy vznikajú záhrady v Kroměříži. Potom je to Neptunová grota v Hlohovci, ktorá samozrejme prešla mnohými prestavbami. Čiže dnes ju ani nevnímame, zdá sa, že to prešla prestavbami aj v socialistickom období, takže už tá architektúra tej groty je zrejme poznamenaná týmito prestavbami a nezachovali sa nejaké vyobrazenia alebo archívne materiály k jej pôvodnému vzhľadu, takému autentickému. Ďalšou grotou je grota vo Svetom Antone, kde je tiež veľmi ťažké datovať obdobie vzniku. Pravdepodobné, že sa viaže na obdobie stavebných úprav kaštieľa okolo roku 1860. Na druhej strane sa uvádza, že unikátny vodný systém parku, čiže aj úprav prírodno-krajinárskej časti pochádza z prvej polovice 18. storočia. Takže to je grota vo Svetom Antone. Ďalšie groty sú groty v prírodno-krajinárskom parku v Betliari, kde vlastne v jednej lokalite teda tohto historického parku možno nájsť viacero teda prejavov tohto fenoménu aj z rôznych časových období. Chodba na prízemí v kaštieli bola koncom 18. storočia upravená tiež ako sala terena v štýle kvaplovej jaskyne. Vznikla aj grota v záhrade, takzvaná Hermesova studňa.
A ako posledný objekt bol vytvorený objekt, kde ide zase o kombináciu groty s vodopádom, dá sa povedať, a s, teda s jazierkom z roku 1823. Ďalším objektom, ktorý tiež možno polemizovať, či je naozaj grotou v tom pravom zmysle slova, ale využíva vlastne prírodnú skalnú štrbinu vo svahu. A je to vlastne ľadovňa, ktorú používali na uskladnenie mesa zvierať po polovačkách. Zaujímavé je, že teda imituje architektúrou akoby egyptskú hrobku, mastabu, a teda pôvodne tie schodiská lemovali aj sfingy, čo teda tiež vlastne dokumentovali alebo bolo zistené prostredníctvom zachovaných vizuálnych zdrojov dvoch obrazov Karola Sterija a Emanuela Andrášiho. A teda pochádza z prvej polovice 19. storočia, kedy teda svet bol zasiahnutý, alebo aj tvorba v historických parkoch a záhradách tým obdobím egyptománie. Potom sú predstavené dve groty, ktoré sa viažú vlastne k jediným takým známym tvorcom historických záhrad a grot v týchto historických záhradách. Prvá je grota v parku v Dolnej Krupej, kde teda je zachovala čulá korešpondencia medzi Jozefom Brunšvikom, majiteľom panstva, a Heinrichom Nebienom, a pričom teda grotu je možné presne datovať do roku 1813. Celkové úpravy parku pokračovali vlastne až do roku 1819. Je to veľmi zaujímavá grota, tiež vlastne podobne ako tie groty v anglických záhradách, vlastne má takýto výhľad, ktorý pôvodne je otvorený na jazero. Teraz to jazero vlastne nie je naplnené vodou, hoci práve v ňom, teda naposledy, keď som navštívala túto záhradu, tak prebieha čistenie jazera, alebo teda tej plochy, tak možno pravdepodobne bude aj obnovené. Ďalšia grota je grota vo Voderadoch, ktorá sa tiež viaže k veľmi známému menu Bernharda Petriho. A tiež sú známe zdroje, ktoré a opisy tohto parku a aj groty umiestnenej pri jazere v parku, a ponad grotu padala voda do jazera. Grota žiaľ vlastne sa nezachovala v dobrom stave. Táto fotografia ju zachytáva vlastne takúto zasypanú. A poslednou grotou, ktorá bola predstavená, je grota, ktorá je tiež akousi kombináciou viacerých záhradných objektov, takéhoto altánku, slúžiaceho ako aj vyhliadka na údolie Váhu, a groty, ktorá je teda v tých podzemných priestoroch. Teda na Slovensku možno povedať, že ako keby som v práci nebolo možné z časových a teda priestorových aj dôvodov celkom obsiahnuť úplne všetky groty na Slovensku. Je možné, že k niektorým som sa možno aj nedopatrala, ale možno spomenúť niekoľko grot, ktoré napríklad grotu v parku kaštieľa Klátovej Novej Vsi, alebo možno takú tiež kombináciu groty pôvodného altánku v Horných Semerovciach, ale najzaujímavejšou je grota v parku kaštieľa vo Veľkom Blhu, ktorá je teda park, a toto dielo sa prisudzuje tiež Heinrichovi Nebienovi.
Ale žiaľ, bolo veľmi obťažné, respektíve nenašla som dostatok materiálu k tomuto objektu. Pozostáva z niekoľkých sieni. To, že je dielom Nebiena, možno napovedá aj rovnaký spôsob ukladania balvanov v grote, veľmi podobný systému, aký je použitý v Dolnej Krupej. A tiež vlastne je to taký výhľad, poskytuje výhľad na jazero, dnes tiež bez vody a zarastené náletovou zeleňou. No, možno, že, lebo v ďalšom už sa snažím odpovedať aj na otázky oponentov. Ja som len tak rýchlo prebehla, teda, že neviem, asi tie otázky by som alebo reflektovala oponentské posudky až potom. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujem za predstavenie habilitačnej práce. Teraz nasledujú posudky oponentov. Oponenti majú právo samozrejme predniesť podstatné časti svojich oponentských posudkov alebo ich predniesť v úplnosti. A potom na záver budem prosiť oponentov, aby zaujali stanovisko aj k protokolu originality, ktorý bol súčasťou dokumentácie, lebo habilitačná práca ako jeden z druhov záverečných prác je vkladaná do centrálneho registra záverečných prác, ktorý generuje percento zhody. Takže potom, keď budú prednesené oponentské posudky, tak poprosím, aby sme zaujali stanovisko aj k tomuto protokolu. Budeme postupovať v poradí, ako bol uvedený v programe. Takže poprosím najprv pani profesorku Ľubicu Feriancovú. Nech sa páči. Áno. Takže dobrý deň ešte raz všetkým. Ďakujem za slovo. A ešte predtým, ako budem citovať z môjho posudku, ja sa chcem veľmi úprimne ospravedlniť pani habilitantke, že som jej ubrala na titule, lebo všade v celom tom posudku uvádzam nie inžinierka, architektka Katarína Kristiánová, PhD, ale len inžinierka. Takže ak bude treba, rada to opravím a pošlem ten istý posudok aj s touto opravou. Ale už teraz k posudku. V úvode svojho posudku konštatujem monotematičnosť práce, ktorá je naozaj zameraná na špecifický architektonický objekt krajinej a záhradnej architektúry, ako sme počuli prezentácii. Ja hodnotím v úvode, že ide o originálne faktografické zistenia, ktoré sú konfrontované s archívnymi materiálmi, odbornou literatúrou a čo je veľmi dôležité aj vlastným výskumom v teréne. To je prezentované na fotodokumentácii, bohatej fotodokumentácii z osobného archívu habilitantky. Práca začína teda definovaním groty, jej zrode, vývoji v európskom priestore. Výber historických objektov svedčí o fundovanej orientácii autorky v práce, teda v dejinných súvislostiach. Pre podrobnejšie hodnotenie skúmaného objektu v európskom priestore neupiera rozhodujúci vplyv talianskej renesancie aj pre záhrady vo Francúzsku či renesančné záhrady v Anglicku. Popis skúmaných, ja ich nebudem vymenovávať, sú uvedené v posudku a počuli sme o nich aj v prezentácii. Popis skúmaných parkov v ostatných európskych krajinách nesie znaky encyklopedického zostavenia informácií. V podmienkach Slovenska podrobne hodnotí 10 objektov, počuli sme, informácie sú zostavené v historických súvislostiach, doplnené komentovanými odvolávkami na archívne dokumenty
a spolu s autentickými poznámkami autorky zabezpečujú veľmi dobrú čitateľnosť práce. Ja som nadobudla dojem, že svedčí o tom aj uvedené množstvo správne citovaných literárnych zdrojov, ako aj ich spôsob dokumentovania v práci. Prostredníctvom vlastného výskumu v teréne sa jej podarilo komplexne zdokumentovať ich stav, podľa môjho názoru. Podrobuje ich čo možno najobjektívnejšiemu posúdeniu, pričom sa nevyhýba prezentovať svoj aj kritický názor na zistené skutočnosti. Kulantne sa vyjadruje na spoločenský nezáujem ich pretrvania, pretože dôverne pozná situáciu v oblasti starostlivosti o objekty historickej zelene. To ju oprávnilo naformulovať záver, ktorý vyznieva skôr ako obava o osud aj tých, ktoré objavila svojim výskumom a ktorých pretrvanie v súvislosti so zlým technickým stavom považuje za otázne. V každom prípade prezentované znalosti problematiky ju oprávňujú zistenia posúvať ďalej, a to ako na akademickej pôde, tak aj odbornej a laickej verejnosti. Podľa mňa má habilitačná práca primeraný rozsah, hodnotí stav riešenej problematiky, prezentuje tematicky cielené poznatky, získané fakty, vlastné názory predkladateľky. Práca je komplexným materiálom, ktorý má vysokú odbornú aj edukačnú hodnotu. Je bohatá na vlastné originálne zistenia, ktoré stoja na základoch erudície, poznania histórie a pracovnom úsilí habilitantky. Práve týmito aktivitami výraznou mierou podporuje reputáciu svojho pracoviska Fakulty architektúry a dizajnu, ako aj Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Konštatujem, že predložená práca je spracovaná po odbornej, technickej aj formálnej stránke na veľmi dobrej úrovni. Záver. Habilitačnú prácu inžinierky architektky Kataríny Kristiánovej, PhD, považujem za kvalitne spracované vedecké dielo, ktoré prináša nové originálne poznatky v oblasti krajinnej architektúry. To je využiteľné v prístupoch k ochrane kultúrneho dedičstva objektov historickej zelene. Habilitantka preukázala v práci odbornú erudíciu pri spracovaní zvolenej problematiky a formulovaní objektívnych záverov. Tie sú využiteľné pre ďalší rozvoj odboru s reálnou možnosťou uplatnenia v oblasti výskumu a edukácie. Posudzovaná habilitačná práca má požadované náležitosti, preto odporúčam vymenovať inžinierku architektku Katarínu Kristiánovú PhD za docenta v odbore habilitačného konania architektúra a urbanizmus. Dátum, podpis. To je z mojej strany všetko. Nemám otázky ani pripomienky, pretože mne sa to čítalo výborne. Je to výborne napísané a veľmi oceňujem, že vlastne tá dokumentácia, fotodokumentácia, ktorá je predstavená v práci, je naozaj z jej osobného archívu. A prešla toho hodne, či už v európskych krajinách a hlavne doma. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Vypínam sa. Pán profesor, nepočuť vás. Ďakujem pani profesorke Feriancovej za prednesený posudok a poprosím teraz pani docentku Janu Gregorovú o prednesenie jej oponentského posudku. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Tiež nebudem čítať posudok v plnom znení, myslím, že tu veľa vecí už odznelo. Ja len na úvod, keď prečítam tie nejaké základné body z posudku, by som chcela len upozorniť, alebo teda spomenúť trošku taký môj pohľad na spracovanie tej témy.
hneď na začiatku poviem, že som mala pocit, že napriek tomu, že teda habilitantka je Ing-Ar, využíva výrazne slovník aj terminológiu z archívnych materiálov, s ktorými perfektne a excelentne pracovala. Trošku aj v tom celom mojom posudku vyplýva také možno absentovanie, možno takého architektonickejšieho uchopenia toho problému. Napriek tomu, že tých objektov na Slovensku je málo, dalo sa v tej systematike v tomto smere možno urobiť niečo viac ako len perfektné interpretovanie vlastne tých získaných informácií tak z terénu ako z archívnych a iných zdrojov. Takže toľko by som možno na úvod povedala k jednotlivým bodom. Tie zvolené metódy spracovania habilitačnej práce, veľmi chválim teda prácu s archívnymi materiálmi aj s dostupnou literatúrou, perfektne citované a všetok ten citačný aparát je na vysokej úrovni a je vidieť, teda, že habilitantka pracovala s množstvom materiálov tohto druhu a patrične to potom aj v práci prezentovala. Využívala metódy analýzy, ktoré definovala historický vývoj lokality, vývoj parku, vznik groty vo vzťahu k vývoju parku, sídla šlachty, popis tohto objektu a jeho zachovanie aj stav pamiatkovej ochrany. Chýba mi aj v tomto bode možno náznak nejakej syntézy, ktorá vedie k určitým záverom. Je však možné, že to nebolo cieľom práce, ale potom to bolo treba jasne nadefinovať, lebo napriek tomu, že sa tá práca veľmi dobre čítala, očakávala som na záver nejaké výsledky, ale v podstate to zostalo len na polohe takého faktografického definovania. Čiže ak bol toto cieľ práce, tak možno by bolo dobré to v úvode nejakým spôsobom jasne pomenovať, aby potom nevznikali nejaké nedorozumenia v tom, na čo tá práca vlastne slúži. Tie dosiahnuté výsledky a nové poznatky tým archívnym a terénnym výskumom bolo zhromaždených množstvo nových poznatkov o týchto lokalitách a bol popísaný spôsob aj ich umeleckého stvárnenia vo vzťahu k polohe, boli definované kompozičné väzby voči ostatným častiam komponovaného parku či iného prírodného prostredia v prípade, ak sa grota vyskytovala ako samostatný objekt. Prínos pre ďalší rozvoj techniky, skutočne hlavný potenciál vidieť najmä v oblasti umenia, kde sa môžu na základe týchto zistených skutočností v budúcnosti jasne definovať možno pravidlá urbanistických osadzovaní groty v krajine, ako aj jeho architektonické a umelecké stvárnenie vo vzťahu k polohe a k obdobu jej vzniku. Podobne tieto informácie, ktoré boli získané archívnym výskumom, môžu iniciovať samostatné skúmanie technického rozmeru týchto špecifických objektov, ktoré sa v mnohých prípadoch viažú buď na vodný systém lokality či terénne konfigurácie. Vlastne tejto stránke sa skoro vôbec práca nevenovala, opisovala skôr existujúce murované nadzemné časti a definovala ich vzťah ku kontextu, v ktorom boli osadené. Takže toľko možno na úvod, čiže k splneniu toho sledovaného cieľa môžem teda na základe toho, čo som povedala, charakterizovať, že ak práca mala úlohu mapovať užšie problematiku týchto vybraných grot, môžeme konštatovať, že svoj cieľ splnila. Nedá mi však podotknúť, ako som už spomínala, že mi chýba v tom popisovaní nastavenie určitého systému, alebo aj napríklad príklad, dôvod, prečo tí reprezentanti, ktorí boli na Slovensku vybraní, boli vybraní takí, akí boli. Či to bol len dôvod, že boli dostupné, či to bol dôvod miery ich ako keby zachovania, proste sú tam, neviem, či je ich viacej na Slovensku, proste možno mi chýbala aj tá informácia v rámci územia Slovenska, vyznačenie vôbec indícií možných takýchto objektov, proste trošku som sa tam topila. Pripomienky a otázky k habilitačnej práci. Práca je samozrejme vysoko aktuálna. Tá miera deštrukcie a zániku týchto historických štruktúr je taká vysoká, že akýkoľvek snaha po získavaní nových informácií je absolútne výborná a vítaná. Takže v tomto ohľade nie je pochyb, že práca skutočne je vysoko aktuálna. Ak by sa jej v budúcnosti ešte bola ochota venovať trošku aj v tej polohe systematiky, ktorá mi tam chýba, tak len som si dovolila tak naznačiť nejaké také body alebo také smery, ktorými by som sa potom možno ďalej uberala. Trochu mi stále chýbal tej celkovej problematike pojem kultúrnej krajiny. Hej. Odznelo to už aj v tej predošlej prednáške. Proste skutočne ten fenomén kultúrnej krajiny je veľmi silný fenomén a konkrétne táto téma ako taká je absolútnou súčasťou tohoto pojmu,
tom najširšom slova zmysle. Ďalej by som bola očakávala, že tie vybrané groty zo zahraničia boli vybrané tiež pod nejakým kľúčom a že nejako by som možno rada videla ten súvis s tými grotami na Slovensku. Boli spomenuté nejaké indície voči previazaniu s tými francúzskymi, najmä talianskými vzormi. Možno tiež to by bola cesta nejakého bližšieho alebo užšieho rozpracovania toho inšpirovania sa, stvárnenia tých našich pozostatkov grot s tými zachovanými grotami v zahraničí. Opäť by som odporúčala systematickejšie využívať architektonickú terminológiu. Práca disponuje vo výraznej miere iba s opisom tých archívnych materiálov. A opäť by som veľmi privítala nejaké vlastné grafické výstupy, lebo pracuje sa vlastne text, fotografia, prípadne nejaké prebrané grafiky, ktoré boli takisto asi predmetom tohto skúmania. To systematickejšie postavenie práce by umožnilo aspoň čiastočnú syntézu tých analyzovaných daností. Chýbajúca syntéza poznatkov neumožnila v závere zhodnotenia stavu z akejkoľvek stránky, či buď z chronologického hľadiska, typologického, urbanistického či iného. Čiže z môjho hľadiska trošku vidím, že výber tých reprezentantov je náhodný. Opäť mi chýbalo zhodnotenie aj miery zachovania a existencie možno rekonštrukcie voči pôvodnému stavu, lebo aj z tých príkladov, ktoré boli zo Slovenska vybrané, bolo evidentné, že niektoré sa nachádzajú v pôvodnom stave, niektoré sú po čiastočnej rekonštrukcii, niektoré sú možno po úplnej rekonštrukcii, možno nejaký názor na to, či tá rekonštrukcia prebehla v poriadku. Proste nevedela som sa tým obrázkom postaviť ako odborník. Do záveru by som odporúčala zhodnotiť stav súčasného stavu pamiatkovej ochrany a hlavným problémom bude, či objekt veľký chrániť ako solitéry alebo ako súčasť kompozície parkov. Tiež vlastne to uchopenie problematiky prvku, ktorý bol vždy súčasťou nejakého areálu, je tiež téma, o ktorej by som možno bolo dobre v budúcnosti hovoriť aj v širších kontextoch. Mám možno aj, jak som spomínala, aj tie pripomienky ku grafike. Máte tam, by ste to tu neukazovali, ale v tých katastrálnych mapách, kde lokalizujete polohu tých grot, ktoré ste navštívili, tak trošku tá grafika je tak nepresná, že som napriek tomu, že väčšinu tých lokalít poznám, som mala v tej grafike trošku problém si presne predstaviť, kde ten objekt stojí. Takže možno aj taká upresnenejšia alebo nejaká profesionálnejšia tá grafická ilustrácia toho textu. Na záver každého príkladu bolo vhodné zakresliť možno, čo sa z pôvodného stavu zanechalo alebo zachovalo, lebo tiež aspoň dvomi vetami. Objekt, ktorý vyzeral tak, je z neho toto my máme dnes. Čiže opäť bola som odkázaná iba na popis toho stavu fotografií, ktorý ste tam vlastne priložili. A takisto mi chýba vyznačenie všetkých známych lokalít grot na Slovensku a v rámci nich potom vybrané lokality, ktoré ste riešili a dôvod, prečo boli vybrané. Hej? Čiže moje, to sú len pripomienky, pretože som tú prácu čítala skutočne s veľkým zanietením, lebo tá téma je úplne fantastická a je super na tom pracovať. Fakt by bolo fajn, keby sa v tomto duchu ďalej pokračovalo. A preto aj moje otázky budú vlastne znieť následovne, lebo sa mi tak zdalo, že možno tá habilitačná práca bola vytvorená ako súčasť rozsiahlejšieho výskumu. Neviem. A ak bola, bolo to tam možno treba povedať, aby som takto netápala v tej časti, ktorú som čítala. A ďalej, či boli navštívené všetky známe lokality, alebo iba vybrané. A potom vlastne ten systém výberu mi chýba. Či to bolo podľa typológie, alebo náhodné. Ale napriek tomu, čo som hovorila, keďže to je skôr taká indícia, že tú zaujímavú tému rozpracovať v budúcnosti aj trošku podrobnejšie, môžem konštatovať, že predkladaná práca predstavuje ucelený blok nových poznatkov k doteraz neskúmanému prvku drobnej architektúry groty v historických parkoch. Uvedené poznámky naznačujú potenciál ďalšieho využitia poznatkov z habilitačnej práce pri prípadnom ďalšom skúmaní. Habilitantka prejavila schopnosť pracovať s množstvom archívneho materiálu a literatúrou, venujúcou sa tak historickej stránke vývoja kontextu, kde sa groty nachádzajú, ako aj samotným objektom groty. Poznatky získané štúdium literatúre vhodne sklbila aj s poznatkami z terénu. Predkladaná práca z uvedených dôvodov spĺňa požiadavky kladené na habilitačnú prácu a preto odporúčam vymenovať uchádzača za docenta v príslušnom odbore. Bratislava Gregorová, podpis. Ďakujem. Ďakujem. Pani docentka, ďakujem ti za tvoj posudok. A teraz prejdeme k
tretiemu posudku poprosím pani inžinierku Ivanu Pasečnú, nech sa páči. Áno. V prvom rade by som sa chcela poďakovať za možnosť byť oponentkou pani architektke Kristianovej aj samotnej pani architektke za tému spracovávanej práce, ktorá ma veľmi osobnostne aj odborne obohatila. Musím sa priznať, že na začiatku som mala predsudky voči téme tejto práce. Myslela som si, že je to niečo, čo už je historicky zažehnané, tá téma, že je možno nezaujímavá. Ďalej to už ani nebudem rozvíjať, pretože po prečítaní tej práce som sa naozaj hanbila za to, aké som mala na začiatku, aké som ja mala nevedomosti k tejto veľmi zaujímavej téme. Preto veľmi oceňujem originalitu tohto výskumu, že ste vyniesli na povrch sveta takúto pre niekoho možno marginálnu a nejakú neveľmi ako modernú tému. Jedná sa o veľmi originálny a samostatný výskum. Záverečná práca, záverečná časť stručne sumarizuje príčiny zlého stavebno-technického stavu grot ako objektov krajinej architektúry v historických parkoch a záhradách na Slovensku, pričom za hlavnú považuje autorka prehliadanie ich správnej interpretácie a navrhuje možnosti nápravy nepriaznivého stavu ich väčšou propagáciou, prezentáciou poznatkov o nich verejnosti či započatie vhodných odborných umelecko-remeselných rekonštrukcií. Za najväčší teoretický prístup habilitačnej práce považujem otvorenie otázky skúmania estetiky za účelom zachovania versus nezachovania prvkov objektov krajinej architektúry v intraviláne sídla pri historických stavbách verejných historických parkoch. Je treba poukázať na to, že je treba hodnotiť estetiku ako takú, aby sa predišlo práve takýmto hodnoteniam, ktoré v architektúre alebo v krajinej architektúre často sklznú do záverov typu páči, nepáči, ale naopak objektivizovať hodnotu grot ako krajino-architektonických objektov cenných. Hlavným prínosom práce pre prax je za podmienky ďalšieho skúmania problematiky estetického a iného kvalitatívneho hodnotenia krajino-architektonických stavieb ako súčasti napríklad národných kultúrnych pamiatok, možnosť legislatívneho uznania a ich následnej ochrany ako samostatného pamiatkového objektu. Pretože, ako spomína habilitantka, niekedy sú súčasťou národných kultúrnych pamiatok, nevždy sú chránené ako samostatný pamiatkový objekt. Možno vtedy je tá ochrana kultúrnych pamiatok vyššia. Neviem, to potom v tej rozprave by sme si mohli ďalej ozrejmiť. Čo sa týka nedostatkov práce, chýbalo mi vysvetlenie metodiky, aký metodický prístup ste vybrali pri spracovaní tejto práce. Podľa môjho názoru nie je dostatočne vysvetlená. Možno sa však domnievať, že bola použitá metóda mapovania, sumarizácie výskytu rozmanitých podôb grot v historických parkoch a záhradách na území Slovenska. Teda myslím, že po prečítaní práce je to zrejme, aká metóda bola použitá. Preto posudzovanú habilitačnú prácu hodnotím ako kompletnú a komplexnú, má všetky požadované náležitosti, preto odporúčam vymenovať uchádzačku za docenta v odbore habilitačného konania architektúra a urbanizmus. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem. Teraz pani architektka Kristianová, prosím vás, zaujmite stanovisko k oponentským posudkom. Ďakujem. Asi budem zase zdieľať tú moju obrazovku.
Neviem, či je vidieť. Nie. Dobrá. Neviem, je vidieť teraz? Teraz? A. Áno. No, od začiatku, pardon. Áno, hneď to bude. Asi nie je vidieť, že zatiaľ? Áno, zdieľa, že? Áno. Musím povedať, že vlastne plne súhlasím s tými pripomienkami, že sa mi akosi... borila som sa s istými problémami, ako vniesť akýsi systém, lebo dovolila som si doplniť túto mapu. Čiže ja som v práci uviedla groty, teda tieto prvé dve sú zaniknuté. Potom po číslo 10 grot teda, to sú tie groty, tými čiernymi guličkami sú naznačené tie, čo existujú. A týmito hrubšími, bielými, prázdnymi krúžkami sú vyjadrené tie, ktoré som našla. Nepodarilo sa mi tým výskumom nájsť nejak viac lokalít tých grot. Lebo ešte tak treba povedať, že vlastne ja som sa sústreďovala na tie groty ako objekty tej záhradnej architektúry, čiže napríklad tam som nerátala, ja neviem, lurdské kaplnky napríklad, alebo podobné iné objekty, ktoré sú inšpirované teda tým prostredím jaskyne. Čiže to sú groty v historických parkoch a záhradách a teda takým výskumom vlastne tých lokalít historických parkov a záhrad na Slovensku jednak osobnou návštevou a štúdiom literatúry predošlých autorov a teda nejakých archívnych materiálov som nedospela proste, že by ich bolo na Slovensku viac. To, že som ich radila možno v tej práci tiež možno nie celkom sa dá vypozorovať teda ten systém, že akým sú radené. Lebo v podstate napríklad, hej, zaradila som prvé groty ako tie, čo zanikli, hoci možno táto lokalita tejto zaniknutej groty je neskôr v časovom slede, než táto lokalita tejto sály terény, ktorá sa zachovala. Tiež v rámci teda tej prezentácie tam som narazila na to, že či ich radiť teda v historickom časovom slede, keď sa mi vyskytli napríklad ten príklad toho Betliara, že vlastne tam sú všetky tri groty, možno z rôznych časových teda období, ale v jednej lokalite. Takže bolo veľmi ťažké zvoliť ten spôsob možno radenia. A potom bolo tiež možno ťažké
lebo ako vedecký pracovník človek smeruje k tomu, že by teda mal to ako si klasifikovať alebo systematizovať, kategorizovať. Ale zrazu mi začalo vyplývať, že čo grota, to kategória. Ako keby, možno sa dá nájsť nejaké paralely, možno tri alebo takú skupinu. Hej, že vlastne jedna je súčasťou sály terény, druhá je možno v tom prírodno, samozrejme, viacero ich je v tom prírodno-krajinárskom štýle. Takže plne súhlasím s tým, že áno, toto je nedostatok, ktorý by si žiadal možno následne systematizáciu a tiež možno akýsi práve to, čo tiež bolo povedané v oponentských posudkoch, že ten kontext alebo paralely, ktoré by sa práve dali hľadať napríklad aj s grotami v kontexte Rakúsko-Uhorska, sú tam isté paralely, napríklad Heinrich Nebien pracoval pre Brunšvika, ale aj pre jeho brata v Martonvášari alebo podobne. Čiže zrejme je tam teda veľa naozaj priestoru pre ďalší výskum a pre ďalšie skúmanie, alebo napríklad, ako som povedala, teda tie zaniknuté, ktoré majú súvis s grotami, teda s tými grotesknými úpravami v Kromiežiži, pravdepodobne tiež v Salzburgu, kde tiež ako sídlo arcibiskupa. Naznačuje to aj isté historické kultúrno-spoločenské súvislosti. Takže áno, ešte vlastne aj tá pripomienka, možno tiež ma to viedlo k tomu, že keď som tie groty navštívila ako architekt, mala som ten pocit, že by bolo veľmi dobré zobrať a premerať grotu, nakresliť pôdorys aspoň a podobne. Žiaľ, musím povedať, že vlastne tento výskum bol realizovaný z takého vlastného takého uchvátenia tou problematikou a nebol podporený ani žiadnym grantom alebo proste výskumným projektom. Takže bolo to obmedzené hodinami alebo aj finančnými prostriedkami. A v tejto súvislosti možno by som chcela povedať, že možno by bolo veľmi dobré realizovať akýsi taký možno budúci projekt, ktorý by sa týmto grotám možno venoval práve aj z toho napríklad vyslovenie stavebno-technického hľadiska, ktoré je dôležité vlastne všetky tieto konštrukcie, ktoré chátrajú aj vzhľadom na ten ich charakter tých diel z týchto kameňov napríklad, ktoré podliehajú vplyvom počasia a podobne. Neviem, či som presne ako odpovedala, ale by som povedala, že ani nejdem vyvracať tieto nedostatky, ktoré boli spomenuté, ale naozaj súhlasím a myslím si, že tie groty by si naozaj zaslúžili teda ďalší výskum. A súčasne možno by som teraz nadviazala na tú problematiku tej ochrany, kde možno by som premietla tento obrázok. To je rekonštrukcia groty v Stowe, William Kent, kde vlastne možno sa nám dnes zdá, že v tých anglických parkoch sú tie groty naozaj zachované v tej plnej kráse, ale vlastne aj tento sled týchto obrázkov hovorí o tom, že naozaj aj v týchto parkoch boli groty v zlom stave. Napríklad v roku 1993 opadané tufové kamene z groty. A tiež pri jej rekonštrukcii vlastne použili rôzne materiály, napríklad aj zobrazenia groty. Čiže možno pri tej ochrane, a tak som to aj cítila,
že je potrebné vlastne, lebo keď človek navštívi miesto, tak naozaj niekedy je to len akási hrba kamenia a bez tých kultúrno-historických kontextov a znalostí možno aj tých príbehov alebo toho nehmotného dedičstva, ktoré sa viaže na ten príbeh tej groty, je ťažko hodnotiť. A pri nachádzaní tých spôsobov tej ďalšej interpretácie a rekonštrukcie je tiež potrebné vlastne nájsť možno práve tie archívne materiály, ktoré sú potrebné, aby možno rekonštrukcia bola naozaj čo najviac autentická, alebo aj tá interpretácia prípadne bola možno aj v stave tej ruiny, ale na druhej strane by mohla prezentovať aj ten príbeh tej groty. Možno ešte by som sa zmienila o tom, že toto je napríklad grota vo vode Radoch, stál v roku 2020 po vyčistení. Naozaj bola zasypaná teda zeminou a tu je možno zaujímavé podotknúť, že vlastne dlhé roky chátrala a teraz je majiteľom areálu súkromný vlastník. A práve tento súkromný vlastník, že vidieť, že nie len vlastník ako štát sa dokáže postarať o historické dedičstvo, ale aj súkromný vlastník pristúpil k vyčisteniu priestoru. Žiaľ Bohu nemám, lebo nepodarilo sa mi nájsť obrázok groty Henricha Nebiena v Dolnej Krúpej, ktorá tiež bola vyčistená, neviem, myslím, možno v roku 2019, kde tiež niektoré otvory, ktoré boli zasypané, boli vyčistené. A tu tiež možno povedať, že je vlastne v majetku Slovenského národného múzea. Čiže aj múzeum ako vlastník sa snaží teda o zachovanie týchto pamiatok. A v tejto súvislosti možno je treba povedať, že pravdepodobne, teda či už v štátnom vlastníctve alebo v súkromnom vlastníctve, že je to vždy otázka dostatku finančných prostriedkov a že možno to nie je až tak otázka až tej pasívnej ochrany, že či je teda ten objekt evidovaný ako samostatný objekt alebo ako súčasť parku. Hoci si myslím, že niekedy tá evidencia ako samostatného objektu by možno viedla aj k tomu, aby sa viac bádalo, aby ten objekt, aby bolo bádané po tých charakteristikách toho objektu. Súčasne možno to môže byť aj akýmsi uľahčením možno nejakých manažerských alebo získavania grantov a podobne. Ale na druhej strane to nie je podmienkou a že pre tú realizáciu sú možno alebo teda obnovu dôležité aj také tie nové spôsoby takej finančnej, možno finančnej podpory v tejto oblasti. Vidíme, že fungujú napríklad tá schéma pro monumenta, kedy je to obnova údržbou a vlastne z grantovej schémy sú podporovaní vlastníci, aby objekty udržiavali. A možno v tejto súvislosti mi napadlo, že takéto grantové schémy by možno boli dobré aj pre architektonicko-historický výskum, pretože to je tiež oblasť, ktorú ťažko zabezpečí teda majiteľ pamiatky. Takže tieto tendencie by iste pomohli nielen teda grotám v historických parkoch a záhradách, ale aj iným objektom, ktoré podľa mňa na Slovensku tiež nie sú dostatočne preskúmané, respektíve publikované. A to napríklad oranžérie, kde tiež možno sledovať oranžérie v historických parkoch a záhradách a tiež niektoré z nich, ktoré sú už zaniknuté a niektoré, ktoré ešte jestvujú. Alebo aj celý rád ďalších prvkov charakteristických pre historické parky a záhrady. Nakoniec možno aj spomínané tie vodné systémy.
v historických parkových záhradách. Dobre, pani architektka, tým, že ste už prehodili výhybku trošku inej téme, tak predpokladám, že k téme samotnej ste vaše odpovede uzavreli. Ja sa opýtam, pani oponentky, stačili vám reakcie habilitantky, alebo máte ešte dodatočné otázky? Ja za mňa len sa v podstate, áno, treba robiť výskum. Chápala som tú vašu prácu ako prvý krok na prípravu systematického výskumu, na ktorého metódy a praktiky existujú. Takže tu chápem to ako prvý krok, systematický prvý krok. Áno. Ďakujem. A myslím, že by mal byť taký interdisciplinárny. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, pani architektka Pasečná. Ja sa len chcem spýtať, aké kroky je potrebné podniknúť k ochrane grot, ktoré nie sú evidované v zozname ako súčasť národnej kultúrnej pamiatky, ako samostatný pamiatkový objekt a chceli by sme, aby sa ním stali. Máte túto vedomosť? Aké kroky konkrétne sa je potrebné podniknúť? Mňa osobne to zaujíma. Áno. A nezisťovala som to. Oni sú evidované vlastne ako súčasť. Väčšinou je kaštieľ a park evidovaný. A ako som povedala, ja myslím, že iste by bolo dobré ich evidovať aj ako samostatný objekt, ale vlastne tu možno narážame aj na to, že niekedy teda majú tie rôzne mutácie. Čiže možno to súvisí teda aj s tým, či sú súčasťou napríklad kaštieľa ako Sala Terena. Ale treba povedať, že napríklad Sala Terena v Červenom kameni je evidovaná ako samostatný objekt. Napriek tomu, že je vlastne súčasťou kaštieľa. Čiže možno je to aj taký ten individuálny pohľad na ten areál tej historickej záhrady, že či evidovať tieto objekty, a to sa týka napríklad aj oranžérií, alebo možno iných objektov, možno aj vodných systémov, že či majú byť evidované ako samostatné objekty. Niekedy, ako som povedala, to možno slúži aj pre účely toho výskumu, ako taký pozitívny faktor, s tým, že možno, že je možné sa pozrieť aj na skúsenosti zo zahraničia, nakoniec napríklad aj z Anglicka, alebo možno aj v Čechách, ako pristupujú oni k evidencii takýchto areálov a objektov v týchto areáloch. Lebo ja mám taký pocit, že o národné kultúrne pamiatky dochádza k ich rekonštrukciám skôr, keď sú vo vlastníctve súkromníkov. Neviem, čo si vy o tom myslíte. A tí, keď majú objekt, ktorý je charakterizovaný ako kultúrna pamiatka, potom to vlastne sú nútení konzultovať rekonštrukciu s pamiatkovým úradom. A myslím si, že toto je tá cesta, ako prinútiť tých vlastníkov, aby sa zaoberali vôbec niečím takým, aby to nezbúrali. Neviem, áno, ako. Áno, je zaujímavý možno aj tento objekt, tejto groty vo Voderadoch, ktorá je tým dobrým príkladom toho prístupu súkromného vlastníka. Objekt, teda celá záhrada aj kaštieľ boli vo vlastníctve Trnavského samosprávneho kraja a dlhé roky chátrali. A iste vzbudí obavy, keď sa takýto areál dostane do rúk súkromného vlastníka. Ale treba povedať, že súkromný vlastník aj umožňuje vlastne voľný vstup do parku a snaží sa aj teda rekonštruovať alebo proste pristupovať v obnove pamiatky. S tým, že vlastne aj keď je teda areál ako celok chránený, tak vlastne vlastník je nútený aj tieto objekty sa tým správať, áno, zodpovedne. A samozrejme si myslím, že môžu naozaj motivovať aj tieto všetky
témy. Niekedy ako som tiež spomenula, že vlastne aj ten výskum, lebo vlastník, keď ide rekonštruovať, alebo tak by mal uskutočniť ten architektonicko-historický výskum. A určite by bolo teda tiež podporou tých vlastníkov, alebo niekedy vlastníkov motivuje aj možnosť získať finančné prostriedky na obnovu pamiatky. No, to dnes, je pravda. Dnes to je možno aj dosť podstatný motív. Asi myslím, že v dobe, keď máme k dispozícii finančné prostriedky na rôzne účely, že vlastne mali by sme práve vytvárať tieto schémy podporujúce toto. Ďakujem pekne. Dobre, prihlásila sa ešte pani profesorka Feriancová a potom pani docentka Gregorová. Áno, ja som nedala otázku ani pripomienku, ale chcem práve na tie voderady upozorniť, pretože sa vie, že Bernard Petri použil tie isté, samozrejme v zmenšenom merítku, tie isté princípy kompozičné ako v parku v Lednici na Morave. A táto grota, mňa, ak sa budete ďalej venovať na fakulte výskumom grot, tak by ma veľmi zaujímalo to porovnanie s lednickou grotou, ktorá je v Lednickom parku, pretože z tohto obrázku mám veľmi, veľmi silný pocit, že by mohla byť identická s tou, čo tam je, Voderadská a Lednice. Takže držím palce a verím, že sa to aj v tejto oblasti pohne dopredu. Ďakujem. Ďakujem aj ja, pani docentka Gregorová. Iba taktickú poznámku, lebo bola tu dlhá diskusia o tom, že čo robiť, keď je hodnotný objekt, nie je NKPčko, ale je v areáli, ktorý je NKP. Proces je na území Slovenska taký, že akýkoľvek podnet na vyhlásenie na KPU sa dáva na Pamiatkový úrad Slovenskej republiky. Oni to zvážia, ale aj keby grota nebola NKP, ale je v parku, ktorý je NKP, opätovne musíte ako nehnuteľnosť na území NKP komunikovať s KPU. Čiže ak by fungoval nastavený systém pamiatkovej starostlivosti na Slovensku tak, ako je daný zákonom, nemalo by sa stať, aby objekty na území NKP boli ničené. A Pamiatkový úrad v rozhodnutí prikáže príslušné výskumy, ak to je NKP, ktoré tam treba urobiť. Čiže preto som zareagovala, že to chápem ako začiatok, pretože už minimálne lokalizovanie tých jednotlivých zaujímavých objektov je prvý krok na to, aby som vôbec mohla nejaký podnet na ich vyhlásenie vytvoriť. Ďakujem. Dobre. Ďakujem pekne. Nadobudol som presvedčenie pani oponentky, že diskusiu s habilitantkou by sme v tejto chvíli mohli uzavrieť. To znamená, že tým vlastne končí obhajoba habilitačnej práce. Ja konštatujem, že k tejto práci neprišli žiadne iné posudky ani stanoviská, o ktorých by sme museli hovoriť. Len chcem sa ešte vrátiť k tomu, že mali ste k dispozícii aj protokol originality, ktorý nám vykázal zhodu 8,74%. A my musíme skonštatovať, že tie uvedené zhody sú charakteru, ktoré nejakým spôsobom nespochybňujú originalitu práce. Lebo keď si to prejdeme podrobne, tak tam nachádzame isté formálne zhody a podobne. Takže potrebujeme to mať v zápise. Takže môžem si dovoliť takéto konštatovanie, že po preštudovaní protokolu originality konštatujeme, že práca je originálna. Áno. Áno. Môže nasledovať všeobecná rozprava. Teda ktokoľvek môže položiť otázku alebo dať nejaký podnet na rozhovor. Tak nech sa páči, zatiaľ nevidím žiadne zdvihnuté ruky.
poviem ako pri licitácii posledná výzva. Konštatujem teda, že zrejme rozprava s oponentkami bola dostatočná a že ostatní prítomní necítia potrebu dať otázku alebo pripomienku. Takže končím týmto verejné zasadnutie. Bude nasledovať zasadnutie neverejné, takže komisia a oponentky. Ostatní, neviem, ako to pán kolega Morgenstein máš vymyslené, či sa my presťahujeme inde, alebo odpojíš ostatných? Áno, ostatní vlastne verejnosť môže zostať na tomto meetingu, o nejakú chvíľočku sa vrátime a komisia, prosím vás, pozrite si vaše mailové schránky, mali by ste tam mať mail odo mňa, na ktorom máte link na neverejné zasadnutie, kde sa stretneme. Dobre, tak otváram záverečnú časť tohto habilitačného konania. Naše znova verejné stretnutie. Vážená pani kolegyňa Katarína Kristiánová, vážená komisia, vážené oponentky, vážená verejnosť, s potešením oznamujem všetkým, že komisia spolu s oponentkami hlasovaním všetkými hlasmi rozhodla o tom, že komisia odporučí Vedeckej a umeleckej rade Fakulty architektúry udeliť vám vedecko-pedagogický titul docentka. Ja som precitlivelý na prechyľovanie, tak docentka. Aj keď titul je docent, ale pani Kristiánová bude docentka. Takže je mi potešením, že sme sa dopracovali k tomuto výsledku. Všetkým pekne ďakujem. Ďakujeme aj my, Katka, gratulujem. Mikrofón si musíš zapnúť. No. Tak ešte raz. Ďakujem veľmi pekne. Blahoželáme a dovidenia. Ďakujem. Dovidenia. Blahoželáme. Ja som navrhoval, či by vývojári nemohli, tak ako je tá žltá ručička, že či by nemohli vymysleť potlesk. Je. Je tam? Ďakujem vám. Máme ho tam, ale je taký... Prejav vďaky. Taký slabý. Dobre. Ďakujem. Takže ďakujeme veľmi pekne aj za pozvanie do tejto komisie. Poviem to aj pred takým menej verejným plénom. A veľmi sa teším aj z toho, pán profesor, a vlastne aj všetci, ktorí komisiu dávali dokopy, že ukázali na to, čo je nevyhnutne potrebné, nielen teraz, ale aj v budúcnosti, na tú spoluprácu architektov, urbanistov a záhradných architektov. A neviem, či tí záhradní architekti dnes neboli dokonca aj v miernej prevahe. Ale teda nechcem tým si nejako prihrievať polievočku našej katedry a našej fakulty, ale verím, že takáto spolupráca bude intenzívna nakoniec, tak ako aj doteraz. Nás to bude len tešiť. Hej. A myslím, že v prevahe tu nebol nikto, lebo kvalitatívne sme boli medzi profesiami určite vyvážení. Presne tak. A veľmi sa naozaj teším, pretože Katke som držala dlho peste a konečne groty uzreli svetlo sveta, lebo som ich videla na balkóne už kedy, Kati, pred koľkými rokmi skoro hotové. Tak tlieskam. Ďakujem, naozaj. Ďakujem všetkým. Gratulujeme. Ešte raz ďakujem, zachovajte na vašu priazeň a teším sa na ďalšie stretnutia. Rovnako aj vy a ďakujem. Hlavne buďme všetci zdraví. Dovidenia. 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 Ahojte, dovidenia.
Dovi. Dovidenia. Dovidenia.